nového štátneho tajomníka. Novým štátnym tajomníkom sa od zajtrajšieho dňa stáva pán Martin Bezek, ktorý dlhodobo pôsobí na ministerstve investícií, viedol odbor stratégie. Mali sme aj v minulosti na tomto rezorte dobre vybudovanú spoluprácu. Je to človek, ktorému dôverujem a s ktorým sa naše ciele na 100% prelínajú, čo sa týka štátnej informatizácie. Takže ja by som možno pár slov dal pánovi novému štátnemu tajomníkovi, aby možno predstavil svoje kľúčové ciele a následne, ak budete mať nejaké otázky, tak radi zodpovieme. Ďakujem pekne, pán minister. Mojím cieľom na najbližšie obdobie, na toto krátke obdobie, ktoré máme v rámci tohto mandátu, je, aby to 5-ročné úsilie, ktoré sme investovali do IT projektov, ktoré sú financované z eurofondov, bolo maximálne využité a aby sme cítili ten posun v e-governmente. To znamená, že toto je priorita číslo 1. A ďalšou úlohou, ktorú chceme, a to je akoby aj niečo, čo mne je najbližšie, pretože som sa podielal na písanie plánu obnovy, je, aby plnenie cieľov a milníkov, aby naštartovanie projektov bolo na čas a aby sme mali plnenie plánu obnovy a doručenie hlavne životných situácií, na ktoré čaká veľmi veľa občanov, aby boli jednoduché tie služby v podobe tých životných situácií, na ktorých sa v pláne obnovy práve pracuje. Čiže to sú pre mňa dve najdôležitejšie priority, na ktorých s pánom ministrom máme úplnú zhodu a na ktorých spoločne chceme pracovať. Ďakujem. Ak môžem krátko, Stráňová televízia. Pomerne dlho sa, mám pocit, ministri zdržali na tom prvom bode, čo sa týka implementácie eurofondov. Takže máme tam nejaký zásadný problém, alebo len klasicky ste riešili, teda kde je nejaký problém, kde treba pridať, zrýchliť, čo treba zmeniť? Problém nebol. To rokovanie bolo takto naplánované, že eurofondová vláda mala trvať od 9. do 10. V podstate sa to natiahlo o pár minút. Diskutovali sme o troch kľúčových oblastiach. Prvá sa týkala implementácie plánu obnovy a odolnosti a s tým spojenými uzneseniami voči jednotlivým rezortom. Druhý bod sa týkal aj odpočtu uznesení spred dvoch týždňov z eurofondovej vlády, kde aj ja ako jeden z predkladateľov materiálu som odpočtoval stav implementácie projektov z prioritnej osy 7, operačného programu Integrovaná infraštruktúra, pre ktorý pôsobí ministerstvo investícií ako sprostredkovací orgán. No a tretím kľúčovým bodom boli nové uznesenia, ktoré sa týkajú už nového programového obdobia, kde by sme chceli aktualizovať harmonogram víziev, pretože už teraz sa nachádzame v určitom sklze z hľadiska vyhlasovania nových víziev z programu Slovensko. Včera, myslím, že ste zachytili, že sme vyhlasili prvú výzvu z programu Slovensko a toto je vlastne štart takej série víziev, ktoré budú do konca roku ešte vyhlasované v objeme niekoľko miliárd eur. Bola tam aj zmena úloh pre ministerstvo zdravotníctva, ktoré vieme teda, že je pod takým tým sprísneným dohľadom, keďže sa nenaplňali milníky. Čiže ide tam o nejakú zásadnú zmenu alebo nenaplňali tie úlohy, ktoré im boli uložené? Ja by som to možno nechal na vyjadrenie pani podpredsedničky vlády a pána ministra zdravotníctva. Čo sa týka vašich úloh, tie ste teda splnili? A čo sa týka našich úloh, tak ich plníme. A samozrejme, prišli sme aj z iniciatívy ďalších úloh z pozície riadiaceho orgánu pre nové programové obdobie pre ostatné rezorty. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďakujem pekne.